Nie tak dávno, počas otázok a odpovedí s pútnikmi, Miriana povedala: keď sa dnes pozeráme na svet, vidíme sily medzi dobrom a zlom. Môžeme povedať, že sa približujeme k víťazstvu nepoškveneného srdca našej mamy. Víťazstvo nepoškveneného srdca našej pani príde cez kňazov. Oni sú preto základom a je potrebné sa za nich všetkých modliť. Od tohto momentu, ktorý teraz žijeme, až do víťazstva je tam most a tým mostom sú kňazi. Naša pani rozhodla, že sa musíme modliť za kňazov, aby sa tento most mohol formovať. Naša pani hovorí, že najväčšie požehnanie, aké môžete tu na zemi dostať, je požehnanie od kňazov, lebo ich kňazské ruky sú požehnané jej synom. Takže sám jej syn vás žehná. Kňazi sú mostom a my potrebujeme našich kňazov, aby sme všetci mohli prejsť týmto mostom, ktorý nás povedie k víťazstvu našej pani. Viac vám teraz nemôžem povedať. Toto sú veľmi silné slova, ktoré nami zatriasli. Riaditeľ Rádia Mária, otec Livio, je veľmi znepokojený, pretože pred víťazstvom sa uskutočnia tajomstva a v dnešnom svete príliš mnoho ľudí odmieta Boha a veľa duší bude stratených. Počas interviu v rádiu bol otec Livio ohromený, keď naša pani nedávno povedala Miriane: už nie je čas váhať, ale kľaknúť pred môjho syna a uznať ho za Boha. Sestra Emanuela, veľká priateľka vizionárov, má nádej, ale tiež je znepokojená, ako otec Livio hovorí: pred víťazstvom bezprostredný čas tajomstiev bude obrovským manifestom Božieho milosrdenstva. Človek bude postavený pred výber. Bude to dramatický čas, ktorý odhalí veci a srdcia. Diabol bude agresívny a ukáže svetu zúrivú tvár. Pre tých, ktorí prijali Ježiša, to budú svetlé dni. Ale bude to ťažké pre ostatných začať odznova od Boha. Sestra Emanuela hovorí: na konci, ako už bolo predpovedané vo Fatime, nepoškvenené srdce Matky Márie zvíťazí a nastane nový a lepší čas pre tento svet. Pretože nakoniec vôľa Boha, ktorou je láska, sa vráti a bude prebývať v srdciach ľudí. V silnom posolstve Miriane z 2. júla 2017 naša pani hovorí, že jej srdce trpí, hriechy ľudí sa rozmnožujú a že potrebuje našu pomoc pre svet, aby videl víťazstvo jej nepoškveneného srdca. Drahé deti, ďakujem vám, že odpovedáte na moje pozvania a že sa tu zhromažďujete okolo mňa, svojej nebeskej matky. Viem, že na mňa myslíte s láskou a nádejou. I ja cítim lásku ku všetkým vám, ako ju cíti i môj najdrahší syn, ktorý ma vo svojej milosrdnej láske vždy znovu posiela k vám. On, ktorý bol človekom, ktorý bol a je Bohom, jeden a trojediný, a on, ktorý za vás trpel telom i dušou. On, ktorý sa stal chlebom, aby sýtil vaše duše a takto ich spasil. Deti moje, učím vás, ako byť dôstojný jeho lásky, aby ste svoje myšlienky upriamili na neho, aby ste žili môjim synom, apoštoli moje lásky. Prikrývam vás svojim plášťom, pretože vás chcem ochrániť ako matka. Prosím vás, modlite sa za celý svet. Moje srdce trpí, hriechy sa množia, ale je ich príliš veľa. Ale pomocou vás, ktorí ste pokorní, skromní a naplnení láskou, skrytí a svätí, moje srdce zvíťazí. Milujte môjho syna nadovšetko a skrze neho celý svet. Nikdy nezabudnite, že každý váš brat nosí v sebe niečo drahocenné, dušu. Preto, deti moje, milujte všetkých tých, ktorí nepoznajú môjho syna, aby sa skrze modlitbu a lásku, ktorá vychádza z modlitby, stali lepší, aby dobro mohlo v nich zvíťaziť, aby sa duše spasili a mali večný život. Apoštoli moji, deti moje, môj syn vám povedal, aby ste sa navzájom milovali. Nech je to zapísané vo vašich srdciach a s modlitbou sa snažte túto lásku žiť. Ďakujem vám. Naša pani nás volá. Boh vás žehnaj.